Tak ja si myslím, že super ako normálny iný, samozrejme hral som tam teraz 3 sezóny, tak nejaký vzťah už k tomu mužstvu som si na klubu vybudoval, ale ja už som tu v Třinci, bojujem za Třinec a pre mňa je to super ako každý iný. Samozrejme, chalanom niečo vypíšem, nejakú odmenu, keď sa vyhrá a to budem rád, keď víťazím. Tak áno, je to možno trošku iné, ale na to sa nebudem hľadiť. Áno, možno prvé striedanie trošku bol také trošku nervóznejšie, ani nie, že nervóznejšie, ale budem na to myslieť, že som tam mal 3 roky, ale po prvom striedaní všetko opadne a už to bude pre mňa normálny super. Tak samozrejme pre nás je teraz každý zápas už jak play-off, do každého zápasu musíme ísť jak play-off a samozrejme to bude aj s Pardubicami a my tie body potrebujeme a dúfam, že vyhráme. Zatiaľ ešte nejaké podpichovačky neprešli, s chalanmi som tam v kontakte, so pár s chalanmi, čo som tam kamarát, ale ešte ohľadom zápasu nebolo nič. Ja verím, že fanúškovia nás prídu podporiť a si myslím, že posledných zápasov hráme dobrý hokej a verím, že nám pomôžu k ceste do play-off. Tak neviem, to takéto veci som aj nesledoval, ale ja budem len rád, keď sa vyhrá.